schował pod lift. Gdzie są muszka, miszka, a jeszko? Okolo hriba skacze żabka, a wszyscy jej śpiewają. Zajko z počirokého klobúka hríba a naozaj už prestalo pršať. Mraky sa popretrhali a začína sa cez ne predierať slniečko. Všetci sa popýtali za ruky a takto si spievajú. Ešte musí byť v kúpočke. Sporečie
czerwoni są tulipan. Moja lałka kali, wielki zdobi w mestie parki. Wszelki ja są pan, wielki pan. Ďakujem pani učiteľkám a deťom za pekný kultúrny program, ktorému venovali iste mnoho času a trpezlivosti. Bola som tu rada medzi vami a mohla som si aspoň takto pripomenúť škôlkarské časy. Teraz prosím pani riaditeľku Eriku Repkovú a pani zástupkyňu materskej školy Romanku Kubičkovú, aby zaujali záverečného slova. Polka. Tento rok je pre nás všetkých iný. Slávi vzácne narodeniny. A my, tvoje dobré detičky, s láskou ti prinášame štvorbísky. S tohoročným 35. narodeninám ti prajeme, aby si každý deň vítala s úsmevom malé drobce, aby si vždy mala láskavé pani učiteľky, aby si mala okolo seba dobrých rodičov a priateľov, aby sa tvoje detičky nikdy nenudili. To, že v našej materskej škole ježdí veselo a živo, dnes dokázali milí rodičia vaše ratolesti. Ďakujeme našim pani učiteľkám za krásny program.
a prajem im do ďalšej práce veľa zdravia, tvorivých síl a srdcia plné nehy a lásky k najdražším pokladom sveta. Ďakujem. Dámy a páni, skôr dnes doznejú vo vás tie krásne pocity, ktoré naše, vaše deti ukázali, čo vedia. Dovoľte mi ešte raz osobne sa poďakovať ako riaditeľka školy našej kolegyni pani Vierke Lučanovej, ktorá vlastne napísala slova, ktoré deti hovorili a takisto urobila scénar tohto programu. Takú symboličku, kytičku odovzdáme jej, ale tá patrí všetkým našim pani učiteľkám. Samozrejme zavítali aj zástupcovia zriaďovateľa našej materskej školy, a to mesta Vrútky. Pán primátor sa nemôže pre pracovné povinnosti zúčastniť, preto sa všetkým ospravedlňuje, ale srdečne medzi nami vítam pani inžinierku Janku Rišťanovú a pani magistru Emíliu Šultovcovú. Ďakujem za slovo a ja by som sa chcela pripojiť k tejto krásnej a milej udalosti. Chcela by som popriať za zriaďovateľa škole materskej pri príležitosti takéhoto okrúhleho výročia veľa takýchto šikovných detí, ako sme videli práve teraz, kvalitných pedagogických a nepedagogických zamestnancov, vedeniu bezproblémových chod prevádzky a zriaďovateľovi dostatok finančných prostriedkov, aby všetky tieto priania mohla škôlka realizovať. Ďakujem. Ja by som chcela za všetko toto, čo pripravili pani učiteľky na čele s pani zastupkyňou, s pani riaditeľkou, dať symbolickú kyticu, ktorá patrí všetkým. Ďakujeme. A mne nič iné neostáva, len vám všetkým poďakovať za vašu priazeň a za to, že teda môžeme vychovávať vaše deti. Do budúcna prajem dobrú spoluprácu. Ďakujeme a krásne.